Nazdar ľudia, moje meno je Exploited a ja vás vítam u ďalšieho pofiderného vlogu. Pofiderný vlog už nebol asi mesiac a to preto, že som bol ostrihaný ako úplný kretén a trošku som sa akože hambil takto točiť mobilné vlogy. Teraz už je to trochu lepšie, stále vyzerám ako kretén, ale už tak nie som úplne ostrihaný, aj tak je to celkom nezvyk. Môžete sa kúknúť, že mám nové trička u Real Geeku a tam mám úplne iný účes, úplne dlhšie vlasy, ale aj tak je to cool. Takže dámy a páni, pokiaľ by ste si chceli zakúpiť tieto trička, odkaz, ale nájdete ich proste na stránke Real Geeku hneď tam hore. Inak mimochodom, ako sa máte, blíži sa nám koniec roka a to znamená kopu opravovania známok. Dámy a páni, ja tutok mám položený, tutok mám zošit z dejiny filozofie, môžete to tu vidieť. Ďalej tu mám geografiu rozloženú a tu mám umelé prso, ktoré takto stláčam, aby som nebol nervózny. Dámy a páni, som nervózny, pretože sa tu učím niečo o Augustinusovi Aureliusovi. Dovolte mi vám to prečítať. Pravdu teda nemožno nájsť mimo človeka. Pre tento epochálny objav nachádza Augustinus formuláciu, ktorá sa stala klasickou. Nevychádzaj von, vráť sa späť do svojho vnútra, v ľudskom vnútri prebýva pravda. Dámy a páni, ďalej hovorí, len vo svojom vnútri nachádza človek nevyhnutné a isté pravdy, ktoré platia nadčasovo a nadindividuálne, napríklad princípy matematiky a logický princíp protirečenia a podobne. Takéto pravdy nemožno pripochádzať zo zmyslovej skúsenosti, naopak, ich analýza skôr ukazuje, že zmyslová skúsenosť už predpokladá určité idei. To znamená, že nejestvuje nejaká zmyslová skúsenosť bez účasti ducha, bodka. Augustinus tak rozhodne kritizuje čistý primitívny materializmus. Na otázku, odkiaľ pochádzajú idei, ktoré sú nezávislé od zmyslovej skúsenosti, Augustinus odpovedá svojou teóriou iluminácie. Iluminácie. Večné pravdy sú nám dané vďaka tomu, že vyžarujú z Boha. Idei sú pravzory všetkého bytia v Božom duchu. Stvorený svet je odrazom a uskutočnením týchto pravzorov. Najvyššou duchovnou bytosťou je človek, on je aj najvyššou bytosťou tvorstva, ktoré nepozná nejakú inú príčinu ako Boha. Svojou dušou je človek podobný Bohu. What the fuck? Čo sú to za keci, dámy a páni? Takéto učivá mám 3 strany, dámy a páni. Takéto žvásty, takéto bullshity, takéto keci. Je to úplná pičovina. S dovolením, s prepáčením. Ale fakt sa to nedá učiť. Je to blbosť. Proste ma to úplne sere, úplne ma to irituje, dámy a páni. Som z toho úplne na nervy. Takže nikto z vás nematurujte z občianskej, na to sa viepte a neviem. Ja neviem, učím sa to kvôli tomu, že tam mám nerozhodne medzi 1 a 2, ak dostanem z toho jednotku, čo nedostanem, tak mám 1 a ja si vravím, to zvládnem. A potom nám dá, že dejak, 4 a 4, no poďme na to, čo sa budeš a uč sa. No, nedávam si to, môžete to vidieť. A preto vám točím aspoň takýto random pofidérny vlog. Ale som strašne rád z tohto trička. Ten motív je trochu malý, sa mi vidí. Každopádne je dosť epický, aby som ho ešte trošku natiahol možno, ale aj tak sa mi páči, pozrite na to, takýto thumb up, yes. Approach this, jebať angličtinu z toho, inak mimochodom zajtra píšem z angličtiny sloh. 2 písomky a sloh, však čo budeš? Mám tu bordel, sestra tu má bordel, strašný bordel, ale teda všetko, čo vám môžem povedať, čo tu môže mať? Takto neporiadok, dosť slušný neporiadok. Inak, vy o tom viete, ale ja mám novú kameru. Ešte som vám o tom takto nehovoril vo vlogu, ale nová kamera stala ma asi 500 eur, ale je úplne luxusná. Je kupovaná cez bazár, takže čisto nová stala pred 2 rokmi okolo 1100 eur, čo je fakt luxusná cena. A fakt dobre sa mi s ňou kameruje, natáča všetko, je to brutalita, dámy a páni. Takže teraz sa viac tešte na videá s kamerou a hry ma už až tak nebavia. Až na to, že dnes som natáčal s Matúšom Goat Simulator a preto sa učím až teraz večer. OK, už je okolo 8 hodín a my tu máme krásne svetlo inak. To už bude asi všetko. Dámy a páni, držte mi palce s učením, držte mi palce so všetkým a to je všetko. Inak, ja mimochodom robím všetko iné, okrem toho, aby som sa učil, napríklad stláčam gumové prso. Inak ja neviem, proste ma to tu strašne irituje, strašne ma sere ten Augustinus Aurelius vyjebaný kokot. Pardon. OK, ešte vám ukážem moju zbierku Sergejov. Sergej Stokurev. Wow! Ja neviem, či ste to videli, ja som to nevidel. Takže to je všetko z tohto videa. Lúči sa s vami Exploited číslo 2. Lúči sa s vami gumené prso. To je to, čo ma momentálne drží nad vodou. To je to, čo mi pomáha v týchto ťažkých situáciách. OK, to je všetko.
Majte sa! Fantasticky! Kde je kamera? Tu je, jak sa